Opäť vás všetkých zdravím, počúvate podcast Manifest, všetky karty na stôl, opäť s Milanom. Čau Milan. Čau, ďakujem. Minule sme otvorili okienko kulinárske. Tento podcast budeme pokračovať, ale chcel by som vám prezradiť jednu vec, že aj tento podcast bude súťaž, ale konkrétnosti sa dozviete neskôr. Milan, rozoberali sme vývar, rozoberali sme raňajky, obed, večeru. A ja som pozeral komentáre pod podcastami a veľmi zaujímavá myšlienka, keďže rozoberáme nejaké jedlo alebo potravinu, ktorá sa zdá všeobecne zdravá, jej príprava alebo samotná tá potravina, ale nemusí to tak byť. Písali ľudia do komentárov, že čo zelenina a ovocie, lebo sme zvyknutí, že zelenina, zdravá, vitamíny k mesu, k síru, cezar šalát a teda. Takže poďme najprv na tú zeleninu. Aký máš ty na to názor? Tak to stále by bolo najlepšie pre ľudský organizmus, keby si konzumoval čo najmenej zložkové potraviny, najmenej zaťažujúce, to znamená, že mäso. Moji klienti niektorí sa naučili jesť mäso s mäsom alebo pečenku s mäsom, to znamená, že mäso je príloha k pečenke. Ja používam častokrát aj v jedálničkoch, v odporúčaniach. U mňa, ten, kto to dokáže vstrebať cez mozog, vajíčka alebo praženicu alebo nakrájaný syr k mäsu. Pre mňa to príde úplne fajn príloha. Ja napríklad tým, že som časom poodstraňoval vlastne sacharidové plodiny, prílohy, pečiva, cestoviny a podobne, tak dneska som tak, že lebo pečivo ja som mal veľmi rád. Úprimne, akože chuťovo. A dneska viem všetko skonzumovať bez a nikde mi to neapeluje, že ježiš, zakúsol by som si, okrem párkov. Napríklad, keď mám také domáce kvalitné párky od dobrého zdroja, tak ja tam musím mať horčicu a aspoň polku rožka. To znamená, že zase nie sú to 2, 3, 4 rožky s nejakým maslom a tým pádom je 1-2 párky, lebo veľa jedla, ale zjem jednoducho veľa mäsitého produktu a idem tam do kompromisu a trošku si to zajedám. Takže u mňa je to takto a vidím to aj u ľudí, že aspoň trošku si zajedia a môžu tam použiť napríklad, keď som pri tejto téme, nejaký rýžový chlebík alebo niečo. Ja nehovorím, že to zdravé je, ale stále je to menšie zlo, ako keď si človek dá 4 kajzerky so šunkou a syrom. Takže pozrime sa stále na ten pomer. Takže reakcia na tú otázku, a to si dobre položil, som nečakal, pretože ja ju dostávam často a vidím tam taký otáznik aj pri spovedi mojich klientov, ktorí sú už zaškolení alebo edukovaní časom, ale človek zabúda. Stále hlavne ženy si nevedia predstaviť toho lososa, to mäso, vždy k tomu povedia, že zeleninu. To znamená, že ja dám ďalšiu kontrolnú otázku, dala si tam aj olej. A niektoré povedia, že veď taký kvalitný oliváč. Že Silvia, ale veď som ti to vysvetľoval, že OK, urob si to. Len sa mi zdá, že sa na mňa pozeráš s tým, že ja som to odporúčil, alebo že je to pre teba vhodné, zdravé, dobre. Vynechajme teraz ten olej, bavíme sa zelenina. To znamená, máme XY štúdií na to. Ja dokonca mám nejaké v knihe aj s grafmi uvedené. V tej knihe, ktorá sa robí dlhšie, ak bude vydaná podľa mňa. Takže, ale je to z analýz, metaanalýz a podobne, kde konzumácia bielkovín, toto boli konkrétne nejaké mušle a nejaký typ mäsa, na subjektoch kontrolovaná štúdia zješ mušle, nachádza sa ti nejaký odpad v katabolickej časti a nejaká biologická hodnota v anabolickej časti, povedzme v krvi. Výsledok jednoduchý pre klienta. Telo využilo nejaké svoje maximum esenciálnej výživy, bielkoviny, tuky, vitamíny, minerály pri samostatne skonzumovanom živočíšnom produkte. Nazvime to na aktuálnych 100% u daného subjektu. A situácia B, to isté jedlo, ten istý subjekt, pridaná zelenina. Tam to bola lokálna, neviem, či to nebola zahraničná štúdia, ale akože bežná. Neberme, že táto má viacej menej defenzívnych mechanizmov, je agresívnejšia a menej. Berme to, že zelenina, lebo nikdy neprídeme pri tom šaláte na kombináciu toho ataku alebo využitia. To znamená, že berme to fakt jednoducho a tam vstrebanie hlavne minerálov, to, čo stále hovorím a hovoríme ako carnivore smer, že defenzívne mechanizmy hlavne čerpajú a viažú na seba minerály, ochudobňujú nás.
aby sme ich mali menej, to ich tiež jedna z funkcií, tak tam bolo radikálne vyklesanie. Teraz možno trepnem, ale neviem, či to nebolo, že po konzumácii kombinácie živočíšny a rastlinný produkt bolo o nejakých 40-50, ako ktorá zložka až nejakých 60-70% menej. To znamená, že zajedanie so šalátmi, robíš si grécky šalát, Cezar, pomôž mi, ten nejaký, povedzme s kozím sírom alebo s niečím, už každý si tú kombináciu nakrie ako chce, tak jedna vec je, že napádame organizmus tými rastlinami, dáme mu neesenciálnu, nepotrebnú výživu, dáme mu vlákninu. Tá vláknina zase skôr cez tráviaci trakt vylúči ten anabolický možný materiál, tú hodnotu, pre ktorú to ješ, tú bielkovinu, vieš, že to má bielkovinu, po vode sme chodiaca bielkovina, preto jeme bielkoviny. Všetko na našom tele sa skladá hlavne z vody a z aminokyselín, to znamená z bielkovín. Takže aj preto to jeme, to si musíme uvedomiť, nie len pre tú chuť, ale sme naučení, že toto máme jesť a my si k tomu dáme nejaké množstvo z toho zvyku a stále možno časom nerozumieme, že toto máme znižovať. To znamená, že nie je problém si dať mäso so zeleninou dnes. Podľa mňa je na zvážení toho ktorého, že aj po vypočutí takýchto odporúčaní to bude robiť zajtra, pozajtra a za ďalších 5 rokov s tým, že keď zase bude počuť takúto informáciu, tak sa bude čudovať. Takže pohrdanie nie je nad tým, že to človek urobí. Pohrdanie. Ja nepohrdám. Keby to robím ja sám, tak som na seba veľmi nasratý. Takže nemôžem byť na druhého nasratý. To je jeho vec, jeho rozhodnutie, ale je to veľmi dôležitá informácia kombinovať živočíšne produkty s niečím, ale to niečo je častokrát rastlinný zdroj alebo procesovaný produkt, lebo to môže byť cestovina, tak stále by som odporučil ľuďom 80:20. To znamená, že keď sa pozrieš na ten tanier obvodu 25 cm, tak nech není väčšie množstvo ten šalát alebo tá príloha ako tá esenciálna výživa. To znamená, že dostaneš do seba viacej nutrícií, lebo tým pádom viacej spapáš, nezaplníš sa toľko tým, čo fakt nepotrebuješ a nedáš do seba toľko materiálu, ktorý ťa ochudobňuje o výživu, ktorú si zaplatila, konzumuješ kvôli tomu danému chodu, jedlu a vlastne tej kuchyni. Takže verím, že som to nejak objasnil a je jedno, či sa to týka šalátu takého, vareného, nevareného, duseného, alebo fermentovaného, alebo iného. Zase trošku to odľahčím. A ja mám nejaký typ jedla na tanieri večer, otvorím chladničku, hľadám jogurt, biely, asi to ľúbim zajedať bielým jogurtom, nejakým takým smotanovým, že čisto. A nedávam si do neho nič, mne to strašne chutí prirodzene, dám si mlieko a tak ďalej. Vidím tam zavarané uhorky, otvorím a keď sú chrumkavé a malé, tak si 0 až 1, 2, 3, 4 dám. Takže toto je môj kompromis. Hej. Ale napríklad raz za 2 týždne mám stále, a ja sa chcem dať, že nie som guru sám pre seba. Raz za 2 týždne idem na McDonald's, dám si 2 menu, hej, a tak ďalej. To znamená, že ale to poctivé jedlo, to, čo jem každý deň rutínne, tak to sa snažím čo najmenej pokaziť, by som povedal. Hej. Takže asi takto sa na to pozerám. Povedal si celkom zaujímavú myšlienku, že ak by som zjedol teda nejaký steak alebo nejaké mäso, bielkovinu a tú istú so zeleninou, tak sa stane, že tá kombinácia s tou zeleninou mi dá menej teda tých bielkovín, že tá zelenina vlastne trošku ako keby pokazí to jedlo? Presne toto som hovoril v jednoduchosti a treba si to uvedomiť. A podľa mňa je problém, ja to vysvetľujem na rôznych veciach, že človek rieši ekonomiku, matematiku, ktorého poznám a viem, že má slabú finančnú gramotnosť. Není problém, že si kúpiš tenisky za 300 €, keď na ne máš. Problém je, že každý deň minieš 11 € na pumpe v automate. Niekde si niečo kúpiš, krát 30 dní, to je tých 300 a 3600 za rok, ktoré si urobil zbytočne. To znamená, že malé kroky sú problém. Každodenné rituály. Každý deň vynechať ten olej, ktorý je pod jedlom a na jedle. Každý deň, keď robíš a stále je tam tá zelenina, tak to sú tie problémy. Nie, že ideš k moru
a dáš si raz za čas niečo, lebo to ľúbiš, máš to rada, tak ďalej. Hej, takže, ale zase nad tým je ten ďalší, ktorý vidím ja, že človek sa stále pozerá viac a menej v čase, lebo sa vyvíja, na jedlo primárne ako na chuť. Toto je veľký problém, hej, lebo toto je pôžitok, toto je chuť. Ja sa na to tak osobne nepozerám. Nie, nepozerám. Chcem si dať jedlo chutné. Napríklad ja chodím raz za 2, 3, 4 mesiace na sushi. Sojová omačka, bordel, kde školím, že soja je najmodifikovanejšia potravina na svete. Čili, wasabi, silný defenzívny mechanizmus toho čili, alebo toho štíplavého. Tie majonézy dneska na tých sushi, vysmažaná kreveta, takže dneska už sushi není to, že rýža a nejaké čerstvé mäsko a nejaká riasa, ale už je to zase tak sprocesované, že už sme takmer pri McDonalde v porovnaní, podľa toho, akú rolku si vybereš. Ale v zásade, čo chcem povedať, je, že ja idem na sushi raz za 2, 3, 4 mesiace, keď nemám doma deti a rodinu. Lebo pre mňa to jedlo má vizuálny pôžitok, na dreve, paličky, dám si počítač, robím si robotu a mám to ako rituál. Takže ja si jedlo tiež užijem, ale možno menšej frekvencii a tak ďalej. Takže tak, čo by som odporúčil podľa mňa, a je to tak, je, že nazbierať si chute, ktoré mi chýbajú, ktoré vidím, vnímam, voniam, a to si dať bez nejakej alternatívy. Není som ten, ktorý hľadá zdravšie cestoviny, zdravšiu zásmažku do polievky, niečo menej kalorické a tak ďalej. To znamená, že náhradu, alebo dneska sú tie dropsy, tie kvapky, ktoré ti niečo ochutia. Poznáš to? A to je taký strašná konzistencia nejakého umelého sladidla, ktorú si dáš, ja neviem, do tvarohu napríklad, nejaké kvapky alebo do niečo a zrazu to máš. Nechcem klamať, ja som to nemal, viem, že sa to používa, že nejaké príchute, že je to silné, nejaké naakumulované sladidlo. Ja toto nerobím, ja si ho nehľadám, si tú náhradu. Ale pre mňa je už toto dneska prirodzené. Takže keď mne by to bolo neprirodzené, neurobím to zo dňa na deň. Je dôležité to dostať iba do uší, pod kožu, nechať si to tam niekde a edukovať sa ďalej. A nechať sa inšpirovať, podľa mňa, našou prácou, pretože nebudeme otáčať kabát, by som povedal. Takže od nás človek bude, podľa mňa, manifest, ja, Dano, smer, bude stále počuť tento smer a môže sa stále utvrdzovať, inšpirovať a tak ďalej. Mohli by sme na záver tohto podcastu, keďže si povedal teda na začiatku, že si ľudia nevedia predstaviť toho lososa bez nejakej zeleniny, a hovoril si aj, že menšie zlo, tak vieš vymenovať, keby niekto chcel, že chce si dať lososa, chýba mu tá zelenina, ale že aspoň by si dal teda to menšie zlo, tak že by si vymenoval, čo by si ty doporučil, akú zeleninu si tam teda dať? Akú zeleninu? Tú, ktorá je najdlhšie s nami. Hej, to znamená, že môžem použiť trošku rastlinnú ríšu odpoveď. Ja používam ako prílohu v rámci odporúčania, lebo nemá defenzívne mechanizmy, bielú ryžu. Mne osobne k lososu nejde, ale biela ryža. Kopček. Menej, sú to sacharidy. Otázne, aký má človek cieľ. Či chce žiť zdravo, či má problémy, nemá zdravotné a tak ďalej. Takže tá odpoveď je variovateľná, ale ryža klasický, možno jeden zemiak bez šupky, príklad. Takže takto, možno klasická zelenina určite lepšia zo záhrady. Viem, že keď som písal tabuľku do knihy, máme toxické potraviny, kde sú aj živočíšne uvedené, transparentne, stredne a menej. Ak sa nemýlim, tak menej bola cuketa. Dneska som na ňu robil nejaký príbeh. Ak sa nemýlim, takže môžem to dohľadať, nech mi ľudia napíšu. Ja to mám uvedené v jednom z príspevkov, že low toxic, že ktoré si môžu vybrať, není ich tam veľa. Takže klamal by som, Luky. Ja považujem tie vodnatejšie a menej aromatické, chutné, povedzme, hneď vidíš, že nejaká štíplavá paprika, cítim, že má viac ako vodnatá uhorka. Hej, to znamená, že takto, a my sme vytvorili ako spoločnosť polievku a druhé s prílohou. To takto nebolo. To znamená, že ja s tým morálne nesúhlasím a ja to tam fakt nepotrebujem. Takže mne stačí, že si vajcia natvrdo posolím a namáčam do bieleho jogurtu. Že si zapijem mliekom, že si urobím k tomu slaninu, opečiem
a mne to úplne stačí. Toto ja tam nepotrebujem viac. To znamená, že nasytím sa tou živočíšnou potravou a nemám chuť vyjedať. Ale keď si dám len štihle kuracie prso, pociťujem hlad, tak už krajem chleba ze šunku, sprosto povedané. Vymýšľa človek. Tak už hľadaš v skrinke. Ale základ toho jedenia hovadín, jeden z hlavných, je aj, že človek nepochopil, že sa má najesť na debila živočíšnych potravín. O tom sme mali aj jeden podcast, že vždy v chladničke by každý mal mať tie základné veci, že kúsok syra, nejaký jogurt, olomoucké mäso a teda, aby keď pociťuje hlad a nezobere do rúk nejakú horálku, tak vždy vie otvoriť chladničku a dať si vajcia, sír, šunku, nejaké mäso, aby sa nejedli teda hovadiny. Veľmi správne si povedal, ja som aj zabudol pri tých informáciách, že niekedy aj na seba mám nervy, že nevystihnem po tom, čo by som povedal. Toto si povedal veľmi dobre, Lukáš. Stravovanie začína v obchode. Začína porozumením a v obchode. Takže to, čo máš doma, to ješ. To mi povedal aj Tomáš, jeden klient. Miňo, čo nemáš doma, nezežereš. Takže my našťastie toho máme doma málo. Lebo keby náš manažment kuchyne by bol, že sú tam stále tie sladkosti, slanosti, nanuky, vinea, ja milujem vineu fantu, tieto bublinkové sladké nápoje, že by tam boli nejaké zákusky alebo cheesecake z návštevy alebo niečo podobné, tiež by som do toho ďobal, hej, ale ten stravovací návyk sa mi postupne vyvíja v prostredí nedostatku, takže si na to zvykáš a vytvoríš si svoj nový štandard. Milan, na záver mám na teba dve otázky. Až dve? Prvá, daj nejaké zhrnutie a druhá potom, že aká je súťažná otázka. OK. Zhrnutie vychádza z mojej vyprofilovanej praxe a z nejakých dát. Každý máme dneska informáciu a stravovací návyk, manažment kuchyne a určite je moje odporúčanie, že keď patríš medzi tých, ktorí stále potrebujú zajedať ten steak, vajcia, živočíšnu potravu, s rastlinou ako prílohou, aj keď menej sacharidovo, to znamená, že ľúbite šaláty, možno sú tam aj nejaké také čalamátky a tak ďalej, tak moje odporúčanie je, že stále nech je toho menej. To znamená, že pretože si platíš drahé mäso alebo niečo, snažíš sa o jeho chuť, tešíš sa, zajedáš si, dobre to chutí, posolíš si to, máš to zo záhradky, ale neuvedomuješ si, že týmito krokmi sa ochudobňuješ o biologickú hodnotu z toho najcennejšieho, čo máš na tanieri. Takže určite jedna rajčina na tanieri ti zobere menej biologickej hodnoty z toho stejku ako celý, povedzme, nejaký šalát o váhe 500 gramov. To znamená, že menej je viac. Mm-hmm. To je reakcia, ako to dizajnovať, meniť pomer, podľa mňa. A druhá vec, súťažná otázka, ktorú mám položiť, tak tá bude, o čo nás ochudobňujú defenzívne mechanizmy z rastlín pri, povedzme, konzumácii jedla, kde konzumuje mäso a zeleninu, laicky povedané. Odpoveď bude iba jedno slovo. O čo nás ochudobňujú? O jakú zložku? A opäť majú poslať poslucháči SMS-ku na číslo 0902 512 526. A Lukáš, kedy vyjde tento podcast? Tento podcast bude niekedy v priebehu októbra. Sledujte naše sociálne siete a v ďalšom podcaste budeme rozoberať ovocie a lečo. Milan, aký máš na to názor? Tak s ovocím to až tak zase není pravda, že je to najzdravšia potravina na svete, takže o ovoci si povieme jeho výhody a nevýhody. No a veľmi tradičné jedlo Slovákov, lečo, ktoré keď mi povedia, že to mali s vajcom moji klienti a tak ďalej, tak si myslia, že urobili dobre, ale lečo vôbec nie je zdravé, Lukáš. Ale povieme si o tom na budúce. Dobre, ja ti veľmi pekne ďakujem za dnešok. Čau. A ja. Pekný deň. A s vami sa vidíme najbližšie. Čauko.